Dnes mám pre vás nachystanú afirmáciu na zvládnutie všetkého, čo vás počas dňa stretne. Afirmácia znie: čokoľvek ma dnes čaká, ľahko prekonám a zvládnem. A my dnes túto afirmáciu použijeme spolu s technikou EFT, čo sú techniky emočnej slobody. Ja si s vami zaťukám jedno koliečko, ale vy si môžete potom zaťukať toľko koliečok, koľko budete potrebovať. Tak poďme na to. Hlboko sa nadýchneme, vydýchneme a ideme ťukať. Čokoľvek ma dnes čaká, ľahko prekonám a zvládnem. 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 Čokoľvek ma dnes čaká, ľahko prekonám a zvládnem.